Partnerom premeny vašich neposlušných je Brit. V našej relácii sme už riešili mnoho separačných úzkostí. Avšak Belo už 9 rokov nebol sám. Dobrý. Ahoj. Ahoj, Juro. Táňa, ahoj, Veľmi tešíme. ma teší. No ja už mám Bela aj tu v priamom prenose. A okamžite, jak si otvorila, to už stichol. Čau, Belo. Dokážeš čekať 7-8 hodín v kuse. Tani, takže ty si Belovi vlastne obetovala niekoľko rokov svojho života. Do dnešného dňa vlastne, ak tomu správne rozumiem, tak riešenie nemáš. Nemám. Kde je Belo, keď zostáva doma sám? Tu, dole. A kde spáva? Spáva tu. Je to pravda, vidí na tie dvere priamo, keď idem preč. A kde spávaš ty? Tu? Ja spávam hore. Prvá vec. Prostredie úplne naopak nachystané, ako by malo byť. Napriek tomu ja som väčší optimista a ja som presvedčený o tom, že sa to dá. Len nám možno nebude stačiť ten čas. Toto sú čo za dvere? Tu je čisto iba kúpeľňa. Z môjho pohľadu je kúpeľňa priestor, ktorý je pre Bela ako stvorený. Peliešok, odtiaľ to berieme do kúpeľne. Prvé 2 týždne z výzvy nie sú na to, aby on zostal sám doma. Prvé 2 týždne z výzvy sú na to, aby sa Belo naučil, že jeho životný priestor je kúpeľňa. Má tam stráviť 2 hodiny denne také, kedy ty si tu doma, ja neviem, upratuješ, pozeráš telku, ale počas aktívnej časti dňa. Tak, vypnúť svetlo, zavrieť dvere a rovno ideme dole. Teraz ale je veľmi dôležité, že on nemá byť presvedčený o tom, že ty si odišla z domu preč. Práve naopak, my chceme, aby sa tam cítil dobre. Ty choď hore ku dverám, neotvoríš, ale povieš mu, Belo, všetko je v pohode, zostaň tu a vráť sa. Dobre, Belino. Tu som, kamoško. Ale hovoril som, že neotvoríš dvere a ešte si ich aj otvorila, aj si ho pohľadkala. Potrebuje poznať aj informáciu, že to štekanie nie je dobré. Sprej so vzduchom. Perfektné. Keď je tam a šteká, je šanca, že príde v krátkej dobe, v priebehu 20-30 sekúnd, sprej. Ale ako náhle tam bude ticho, tak to je šanca na to, aby sa dostal von. Dnes je deň 0. Deň 15 na pol hodinu na kávu. Deň 16 na hodinu na kávu. Chceme to natiahnuť a na konci výzvy by v ideálnom prípade kľudne, že už zvládol byť 3 hodiny sám doma. Držím palce. Ďakujem. Vidíme sa o 3 týždne. Utekám. Belo, čau. Počas tých 3 týždňov mi určite trhalo srdce, nebolo to ľahké. Myšlienky, že to niekedy vzdám, že ho nechám vonku, tuto so mnou, tam určite boli, ale našťastie som mala brata s jeho manželkou ako podporu. Niekedy to išlo ľahko, ale niekedy to nebolo úplne jednoduché. Presne na 15. deň som teda mala už nakázané odísť z domu. Za každým, keď on začal štekať, tak som sa tu aj rozplakala. Odchádzala som z domu tak na 3-krát a už som naozaj ho chcela radšej zobrať so mnou. Ahoj. Ahoj. Kde je Belo? Vítaj. Ahoj. Čauko, Belo je vo svojom kúpeľňovom Belčove. A toto je nový štandard, že chodíš behávať? Už si idem zabehnúť, áno. A fakt? Určite pochopil, kde má svoje nové miesto. No, aj teraz je tu také pekné ticho. Rozdiel tam určite je. Sú lepšie dni a sú horšie dni. Také, že naozaj tresknem dverami na prvýkrát, to si ešte zatiaľ netrúfam, že by som, vieš, hneď na prvýkrát odišla na hodiny preč. Vidíš, a ja by som to tak spravil. Myslí na to, ako to chceš v budúcnosti. Ahoj, bobačík. Kľudné zviera si ty. Na začiatku som neveril, že dokážeme spraviť už v žiadnom prípade takýto pokrok. Hovoril som si, že poďme Belovi trošku zlepšiť jeho stav. Poviem to možno škaredo, ale ja som do toho išiel s tým, že to bude neúspešné. A ja to teda beriem tak, že výzvu ste splnili na viac ako 100%. Belov príbeh je absolútne krásnym príkladom toho, že v akejkoľvek situácii sa dá spraviť zmena. Partnerom premeny vašich neposlušných je Brit.